Vítajte pri tréningu v O2 športovej akadémii Mateja Tóta. Na pohľad to vyzerá, že deti oddychujú na konci tréningu, ale je to práve naopak. Sme na začiatku tréningu a deti vykonávajú dýchacie cvičenia. My v akadémii dbáme na posilnení fyziologických programov prostredníctvom vývojovej kineziológie a práve v tomto je veľmi dôležité tzv. Brušné alebo bránicové dýchanie. Môže pomôcť aj vám pri vašom športovaní, tak preto dobre počúvajte, aby ste pochopili, akým spôsobom vy, ale aj naše deti pracujú na začiatku tréningu. Dajte sa prosím do polohy na chrbte, pokrčíme kolená, tak zdvihneme, to je ono, vystreté ruky, aj prsty sú natiahnuté a začíname dýchanie do brúška. Nádych, výdych, tak, aby sme poriadne nafúkli to brucho ako balón. Dôležité je, aby chrbtica bola spriamená. Aktivizácia brušného svalstva je veľmi dôležitá pre kvalitu pohybu. Je to komponent, ktorý prepája prácu horných a dolných končatín. Keď vám poviem, tak sa spoločne pretočíme na ľavú stranu. Môžeme teraz a ostávame v tej istej polohe. Tak, to je ono pretočenie. Chrbatík je spriamený, vystretý, perfektne. Stále dýchame do brucha. Toto je dôležité kvôli rovnomernej distribúcii brušného tlaku, aby sme aktivovali všetky svaly brušnej dutiny. Ako náhle by neboli aktivované všetky svalové skupiny, pohyb by nebol dokonalý a takto by sme vlastne obmedzili celkovú pohyblivosť, kvalitu a efektivitu pohybu. Pomaly sa vraciame späť do východiskovej polohy. Perfektne vám to ide. Tak, to je ono, dýchame do brúška. A spoločne sa teraz presuneme naraz na pravú stranu. Takže poďme pravo. Tak, spevniť telo celé, spevníme a dýchame do brucha. Opäť sme, gravitácia pôsobí na tie svaly brušnej dutiny a aktivujú sa rovnomerne, krásne. Sústredíme sa aj na oblasť chrbta, natiahneme. Je to trošku taká gymnastika, ale okrem toho, že to súvisí s kvalitným pohybom, súvisí to aj s prevenciou a vývinom potom kvalitným vývinom dieťaťa. Vrátime sa späť. Tak, ešte nadýchneme trikrát. Nádych, výdych. A budeme rozdýchaní a pripravení na tréning. Takéto dýchanie si spolu deťmi môžete vyskúšať aj vy. Napríklad, keď idete zabehať, skúste sa minútku, dve minútky rozdýchať a uvidíte, že aj váš pohyb je kvalitnejší a budete sa cítiť pri ňom oveľa, oveľa lepšie. Ja vám ešte prezradím jednu pikošku. Matej, keď vyhral olympijskú 50-ku, tak takisto sa takto rozcvičoval bránicovým dýchaním. A vidíte, čo z toho bolo? Zlatá olympijská medaila. Takže kľudne si to vyskúšajte spolu s nami aj vy.